Koniec nie całkiem swobodny, w nią miłość ma. Rzekł utrącić nie musi, lebo Ježiš sam. Iba jednoduchá otázka. Čo pre teba znamená Campfest? Wow, tak to je strašne jednoduchá otázka teda, a hlavne takto na ráno. Campfest pre mňa znamená špeciálny čas, kedy sa spájame napriek celému Slovensku. A veľmi sa z toho teším, lebo tu môžem byť, lebo môžem pomôcť a priložiť ruku k dielu. Campfest 2021. Zaujímavé podujatie, ktoré bolo ale veľmi nevšedné. Už sme si mnohí zvykli na to, že pandémia mení naše životy, mení naše zaužívané štýly fungovania a Campfest nebol výnimkou. Aj Campfest poznačila alebo posunula vpred pandémia. A odpoveď na túto otázku dostaneme pri odpovediach našich respondentov. Všetkých na Campfeste sme sa pýtali, čo pre nich znamená Campfest. A odpovede, ktoré sme dostali, vás môžu utvrdiť iba v tom, že Campfest ako podujatie, služba a miesto na Slovensku má obrovský zmysel pre fungovanie spoločenstiev, jednotlivcov, ale aj pre skvelé strávené leto v stanoch v prostredí Kráľovej Lehoty. Ak pre vás Campfest niečo v živote znamenal, ak ste na Campfeste stretli živého Ježiša, ak ste na Campfeste zmenili svoj život alebo stretli svojich priateľov, tak týchto 20 minút bude pre vás. Pretože sa obzriete za Campfestom 2021 ako za podujatím a miestom, ktoré pre vás znamenalo mnoho. No a čo Campfest znamenal pre ľudí, ktorých sme stretli pri potulkách Campfestovým areálom? A nebola to len práca. Campfest teraz pre mňa znamená prácu, riešenie vecí na predposlednú chvíľu. A keď si toto odmyslím, tak je to miesto, kde sa môžu stretávať ľudia, nielen mladí, ale aj tí skorej narodení, v jednote, v chvále, v modlitbe pred Pánom, v uctievaní Pána a spoločného trávenia času pred ním. Campfest je pre mňa znamená sloboda, áno. Campfest pre mňa taký druhý domov. Dobre, ste to úplne spojili. Campfest pre mňa znamená spojenie ľudí s jedným zámerom oslavať Krista. A je to úplne nádherný, krásny čas, ktorý je skrátka fantastický, ktorý je nikde sa nedá proste zažiť, len na takomto úžasnom mieste, kde ich je veľa, tých ľudí, ktorí majú otvorené srdcia, ktorí skrátka chcú chváliť, chcú sa modliť a je mi jedno, kto stojí vedľa nich. Miesto, kde sa dotýka Boh ľudských srdc. A či už je to skrze chvály, skrze modlitby, alebo skrze rozhovory. Čo pre nás znamená Campfest? Tak verím, že je to obrovské zjednotenie ľudí, ktorí milujú Boha. A tak to aj môžeme tu navidieť. Je to obrovské spoločenstvo, môžeme tu spoznávať nových ľudí, môžeme vidieť naozaj ľudí, ktorí sú naozaj blízko Boha, môžeme zažívať Božie dotyky, to, že naozaj môžeme byť pozbudení z toho, čo tu zažívame. Čiže Campfest naozaj pre nás znamená niečo veľa a sme naozaj radi, že tu môžeme byť a môžeme byť pozbudení ľuďmi, ktorí naozaj majú blízky vzťah s Bohom a môžu to podávať aj ďalej nám. Pre mňa je Campfest miesto oddychu a takého pokoja počas prázdnin, kedy môžeš zmysluplným spôsobom stráviť aj čas takto s hudbou a prírode a chváliť Boha takýmto štýlom. No, ja som prvýkrát teraz na Campfeste, ale zatiaľ akože fakt sa mi tu páči. Je tu fakt cítiť, že je tu Boh prítomný a
fakt ako to, že sa tu stretnú kresťania vlastne z celého Slovenska, tak to je fakt také silné, že Boh koná proste na celom svete takisto, na Slovensku takisto, takže fakt sa mi tu, fakt to je super. Tak som rád, že po dlouhé době mám příležitost slyšet hudbu živou, to jsem dlouho neslyšel. To se potkávám nový lidi s trochu jiným náhledem na svět. Líbí se mi tady v horách, je to tady příjemný, hezká příroda, čerstvý vzduch. Co jiného ještě bych řekl? No tak doufám, že tady budu mít příležitost s lidmi pobavit o Bohu a že tady třeba se dozvím nějaké nové věci o sobě. Stretnutí s lidmi, který jsme dlouho neviděli. Tak pro mě asi pro každého je to prostě festival, nie jako každý jiný. Je to taky ako keby taký festival spoločenstiev možno, akože pre nás, my sa stretáme tu aj ako spoločenstvo, aj ako kamaráti. A je to taký fakt, že úplne požehnaný čas pri modlitbe, pri chvále Pána Boha a taký naplnený čas asi pre mňa. Je to pre mňa niečo nové, ešte som nebol takto na takejto stanovačke a celkovo sú tu príjemní ľudia a zatiaľ sa mi tu páči. Campfest jednoznačne nie je nový pre týchto ľudí. Pre ľudí, ktorí sa postarali o to, že Campfest fungoval, všetko stálo na svojom mieste, kúrilo sa pod sprchami, alebo ste mali čo jesť. Presne o tom sú naši dobrovoľníci, ľudia, ktorí sa starajú o program, realizačný a organizačný tím. Títo všetci ľudia tvoria skupinu asi 300 ľudí, ktorí aj tento rok, v roku 2021, priniesli na Campfest niečo výnimočné. Možno ste ich nestretli, možno ste ich nevideli, alebo ste len tak jedným okom zahliadli, že tu niekto nejakým spôsobom pracuje alebo sa veľmi rýchlo presúva na iné miesto. Títo ľudia môžu za to, že Campfest vo fyzickej podobe mohol byť aj tento rok. A tento rok to bolo trošičku inak, pretože Campfest nebol iba jeden, boli dokonca dva Campfesty. Aj keď vo veľmi oklieštenej podobe, ale vyzerali úplne rovnako, ako keby to bol Campfest pre 7000 ľudí. Schválne, všimli ste si, že Campfest vyzeral inak ako ten predošlý? Okrem toho, že sa Campfest zmenil svojim miestom a usporiadaním programových stanov. Títo ľudia, ktorí sa starajú o to, aby Campfest fungoval, bol na čas a aby vy ste sa mohli cítiť bezpečne, sú tu preto, pretože uverili v to, že Campfest má zmysel. Že Pán Ježiš prišiel na tento svet, aby všetci mohli byť spasení. A to stavanie konštrukcií, to varenie jedla alebo to vybavovanie obrovského množstva vecí tu nie je len tak. Je tu preto, aby ľudia mohli stretnúť živého Ježiša. Vy ste ho, dúfam, stretli. A ak nie, stretli ste aspoň ľudí, ktorí pretože ho stretli, tvoria Campfest bez nároku na honorár a celým srdcom. A sú to ľudia, ktorí mnohokrát nie sú na pódiu. Mnohokrát nebudete poznať ich meno, ale vedia, čo pre nich Campfest naozaj znamená. Rodinu, priateľov, stretnutie, Pán Boh. Mega. Kukance. Teraz robím kukance. Campfest pre mňa znamená veľa práce, driny a potom taký dobrý pocit, že ľudia odchádzajú naplnení. Najedia, napijú a že Duch Svätý sa vyleje. Ten jeden čas v roku, kedy sa stretneš s ľuďmi, ktorí veľmi rozmýšľajú podobne ako ty a môže spraviť niečo skvelé, čo je prospešné pre ďalších ľudí.
Tak Campfest pre mňa znamená služba. Služba už viac ako 20 rokov vlastne ako dobrovoľník a to, že môžem slúžiť ľuďom skrze Campfest vlastne. Miesto, kde sa každý rok vraciam. Asi pre mňa osobne. Je to v celom roku taká oáza, že aj keď sú veci ťažké alebo náročné, tak keď vidím toľko ľudí pokope sa modliť, tak to pozbudí a mám pocit, že do budúceho roka to určite bude znova dobré. Pre mňa miesto, kde môžem rozjímať nad prednáškami a rozmýšľať, že čo mi dali do života. Pre mňa osobne je to čas s priateľmi. Aj s takými, s ktorými sa nevidím každý deň. Pre mňa je to miesto, kde môžeme oslovať Boha. Tu ľudia môžu byť uzdravení, nájsť takú úteku, potešenie, silu do bojov. Campfest? Asi taký čas stíšenia v lete. A on taký úplne čas vyhradený na to byť s Pánom Bohom. A tak s priateľmi a rozmýšľať a venovať sa tomu. No, že sú také celé dni naplnené proste Pánom Bohom a nie, že musím riešiť školu alebo prácu popri tom a sa tak k tomu venovať. Taký oddych v strede prázdnin, takú duchovnú obnovu, také zastavenie po semestroch školy, po náročnom čase a také znova budovanie priateľstiev aj teda s ľuďmi, s ktorými som prišiel, ale aj také obnovenie priateľstva s Bohom. Čo pre vás znamená Campfest? Taký čas možno oddychu s tým Bohom, že odviazať sa mu a prakticky vydať všetko zo seba a vlastne oživiť tú svoju vieru. Tak by som to asi tak nazval. Pre mňa je to asi takou už neodmysliteľnou časťou leta, ale zároveň vlastne takým časom úplne úžasnej atmosféry a zároveň také Božej prítomnosti a každý rok odtiaľ to odchádzam so svedectvami, ako Boh koná v mojom živote, takže je to úplne pecka. Tak ja to beriem tiež ako taký čas s kamarátmi, no zároveň taký čas na načerpanie, čo beriem ako cez prázdniny veľmi dôležité, aby som načerpal, znamená ten celý rok. A tiež taká parádna atmosféra, parádne koncerty, chvály, diskusie, workshopy a tak. Tak pre mňa je Campfest taký čas duchovnej obnovy a možno také jednoty, že aj teraz, keď sa nám postavali tie srandy so stanmi, ja sa nám vytopil. Takže sme sa pozoznamovali s rôznymi ľuďmi a že sme sa mohli tak zjednotiť a navzájom si pomáhať. Ale tak v prvom rade je to taký fakt taký čas duchovnej obnovy a takého načerpania. Tak ja som tam prvýkrát a išla som sem s tým, že chcem zažiť takúto atmosféru veľa ľudí, ktorí sú spojení spolu v modlitbe s Bohom a chcú spolu načerpať a posunúť sa a myslím, že to tak aj dopadlo a že je to úplne super. Tiež som tu prvýkrát, aj to začal pre mňa taký mocný čas s Bohom aj s priateľmi, proste s novými ľuďmi, ako sme sa aj prvý deň, keď tu pršalo a bolo to tak ťažšie, zomkli a tak, že a potom sme aj v noci aj v tom daždi chválili spolu, že je to taká jednota, co mi páči. Jednota. Nie je to jediná vec, kvôli ktorej sa Campfest robil aj v roku 2021. A keď sa pozeráte na zábery množstva ľudí, ktorí boli v Campfestovom hangári, tak si musíte povedať, toto miesto je naozaj veľmi výnimočné. Toto miesto je veľmi výnimočné, hlavne preto, že je tu prítomný živý Boh. A je jedno, či je tu 7000 ľudí, alebo iba 1000 ľudí. Je jedno, či je Campfest 1, alebo 2. Je jedno, či Campfest trvá 30 dní, alebo 3. Vždy je výsledok a cieľ ten istý. Priniesť ľuďom živého Ježiša. Ukázať im, že sa život dá žiť úplne inak. A možno to znie šialene. Možno to znie čudne. Bývať 3 dni v stane, zdorovať nástrahám počasia,
snažiť sa vyhrábať auto z blata, nedať sa odfúknuť vo vetre, alebo snažiť sa spať aspoň jednu noc, keď máte okolo seba kopec ľudí, s ktorými sa môžete rozprávať. Áno, aj toto je Campfest. Aj toto je miesto, na ktorom môžete zažiť fest super camp. A nie len preto, že je tu skvelý program, ale hlavne preto, že sú tu ľudia, ktorí majú v srdci skutočného a živého Boha. Campfest 2021 bol iný. Možno bol menší, možno bol tichší, možno bol ustálenejší. Ale ľudia, ktorí na ňom boli, tieto tváre, ktoré vidíte, vám môžu svedčiť o tom, že Campfest pre nich znamená veľa. A možno nielen pre ich vlastné životy, možno nielen pre ich vlastné rodiny, ale aj pre spoločenstva, do ktorých idú, aj pre komunity na Slovensku, aj pre všetkých ostatných, ktorí na Slovensku fungujú. Títo ľudia prišli na Campfest, pretože chceli spoznať svojich priateľov, chceli spoznať Ježiša, chceli zažiť skvelý program, skvelé jedlo, užiť si prírodu, alebo len tak chillovať počas leta. Títo ľudia z rôznych vrstiev, z rôznych pozadí, s rôznymi problémami a starosťami prišli na Campfest, pretože pre nich znamená nádej, milosť a pokoj. A my dúfame, že Campfest toto bude znamenať pre vás všetkých aj na budúce. Čo pre vás znamená Campfest? Je to úplne super akcia a spojenie viacerých cirkví, viacerých pohľadov na prežívanie vieru na jednom mieste. Je to veľmi pekné a veľmi sa mi to páči. Sú tu prvýkrát, takže sa spoznám s prostredím a je to veľmi pekné. Veľmi dobrí ľudia, skvelí ľudia, úžasní ľudia. Tak som vďačný. Ďakujeme. Som tým, kým vravíš, že som. Ty ma poznáš, nezanecháš. Som tým, kým vravíš, že som. Keď sa stratím, ty ma hľadáš. Som tým, kým vravíš, že som. Ty ma poznáš, nezanecháš. Som tým, kým vravíš, že som. Keď sa stratím, ty ma hľadáš. Som tým, kým vravíš, že som. Ty ma poznáš, nezanecháš. Som tým, kým vravíš, že som. Keď sa stratím, ty ma hľadáš. Som tým, kým vravíš, že som. Som tým, kým vravíš, že som. Synom spasený, ozaj slobodný. Poznáš, nezanecháš, som tým, kým vravíš, že som. Keď sa stratím, ty ma hľadáš, som tým, kým vravíš, že som. Ďakujeme ti, že aj dnes ráno hľadáš každého jedného z nás, že hoci sme sa ti mohli stratiť, že ty si Boh, ktorý nás hľadá, si Boh, ktorý nás miluje. Láska ťa ženie, aby si nás hľadal.